tak ženský. A už dost. Čo sa deje? Nikita? Ja neznám ňaňku. No, sa tu nevedia dohodnúť na jednom koberci. Tu nejde o koberec. Ja tu len nechcem žiť ako v mauzoleu, v hnusnom roztočovom prachu medzi samými haraburdami. Ale odkedy si tu, aj roztoča sa sem boja chodiť. Správaš sa ako rozmaznaná princezna. Za to, že som chcela urobiť jednu malilinkú zmenu? Už som ti povedala. Nič sa tu nemenilo a ani meniť nebude. Ale takto sa žiť nedá. Nepáči sa ti? Tak sa vráť domov. Už vidím, ako ti Mirka dovolí vyhadzovať dobré veci. A ty čo si ticho? Tebe vôbec nevadí, že ma tvoja mama vyhadzuje? Mamka to tak nemyslela. Ale možno by sa dal zrobiť nejaký kompromis. Nedal! Janku, pomôž mi. Tak. Dobre tomu rozumiem, že sa hadáte o koberc, do ktorého mi chceli zabaliť Feriu? Haló? Vy ste do toho koberca chceli zabaliť mŕtvolu? To nemyslíš vážne? Chceli? Mm-hmm. Ale našťastie som im to zatrhla. Náhodou na balanie mŕtvol by bol výborný. Oh, Lídka, prestaň už. Tak už niečo už... Takže... Zorka zmizla? Teraz mi... Počkaj, povedz, že je len fuč? Alebo je navždy fuč?